Aký musíš mať výnos, aby si nebol v strate? Predstav si, že máš 3% výnos a inflácia je 4%, tak samozrejme si v strate. Ak máš 4% výnos minus inflácia 4%, tak si na 0 zisku, ale ešte musíš počítať s odpočítaním poplatkov a daň a si v strate. Ak máš 5% výnos, inflácia je 4%, mínus poplatky, ktoré keď neovládaš presne, tak kľudne môžeš odpočítať 1%, si na 0 zisku, mínus daň a si v strate. Ak máš 6% výnos, mínus 4% inflácia, mínus poplatky 1% a mínus daň, ktorú kľudne môžeš počítať s 1%, tak si na 0 zisku. Pri 6% si na 0 zisku. Ak máš 7% výnos minus inflácia, poplatky a daň, tak môžeš počítať s prínosom 1%. Ak máš 8% výnos, tak samozrejme už môžeš počítať s 2%. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, zdieľajte, komentujte, prípadne kliknite na odoberať. Ale ak vám môžem odporúčať, kliknite na link dole pod videom a stiahnite si kompletný puzzle 15 tajomstiev finančných sprostredkovateľov, tajomstvá, ktoré vám finanční sprostredkovatelia nikdy neprezradia. Prečo prichádzate o veľa peňazí aj tam, kde by ste to najmenej čakali. Prajem vám pekný, produktívny, finančne bohatý rodinný život.